Nominované skutky v kategórii Záchrana života. Gabika, Miška a Ninka ducha prítomne zachránili život neznámemu mužovi. Vo februári čakali naše žiačky Gabika, Miška a Ninka na autobusovej zastávke v Detve na autobus. Na zastávku prišla ešte pani s dieťatkom v kočíku a synom a staršia dôchodkyňa. Bolo chladno a mokro. K zastávke sa blížil postarší muž a už podľa chôdze sa nezdal byť úplne v poriadku. Zastal si na kraj zastávky. Mal problém s rovnováhou. Za zastávkou je zráz a potom betónový plot škôlky. Zrazu sa muž zrútil dozadu a v plnej sile zátilkom hlavy udrel o betónový stupienok plota. Okamžite zostal v bezvedomí. Z hlavy mu vytekala krv, chrčal, lebo mal zalomenú hlavu dopredu k hrudi. Naše žiačky hneď pribehli na záchranu. Gabika pánovi zastavovala krvácanie. Zo servítok vyrobila tlakový obväz a držala mu ho pritlačený na rane, ktorá krvácala. Obe dievčatá, Gabika a Miška, ho dali do stabilizovanej polohy. Miška sledovala, či dýcha. Ninka privolala záchranku a komunikovala cez telefón. Až do príchodu záchranárov sa dievčatá postarali o raneného v bezvedomí. Tých 12 minút, kým prišli záchranári a prevzali pána do svojej opatery, bolo nekonečných. List napísala magistra Lídia Kmeťová, pedagogička. Skutok vykonali Gabriela Kmeťová, Nina Kmeťová, Nina Uhrinová. V školskom roku 2024-2025 žiačky 7. a 9. triedy, základná škola a materská škola, školská 1575, Hriňová. Patrik zachránil kamarátovi život po páde z bicykla. Paťo je veselý, nenápadný 12-ročný chlapec, ktorý je športovo založený a ktorého vášňou sú odjak živa bicykle. Určite si však nikdy nepomyslel, že raz bude musieť pomôcť a zachrániť život svojmu kamarátovi práve pri jazde na bicykli. Celé sa to udialo cez prázdniny v lete minulého roka. 15. augusta 2024 bolo krásne počasie, ktoré väčšina ľudí využila na prácu v záhrade či výlet. Paťo sa spolu so svojím kamarátom Samuelom rozhodol, že sa pôjdu previesť na bicykloch na kopec za dedinou. Výšľap hore na lúku bol náročný, bolo teplo a dusno, no na jazdu z kopca sa tešili obidvaja. V nedalekom lesíku skúšali rôzne skoky a triky, trénovali sa v rýchlosti, no po prudkom skoku z kopca Samo spadol a zostal ležať na zemi. Keď k nemu Paťo rýchlo pribehol, zbadal, že jeho kamarát leží nehybne na zemi a nereaguje. Snažil sa rýchlo zavolať pomoc, no v okolí nikto nebol. Nezaváhal a nespanikáril. Zobral telefón a zavolal na tiesňovú linku. S rozvahou nahlásil a popísal, čo sa stalo. Detailne vysvetlil celú udalosť a takmer 20 minút spolupracoval s operátorom tiesňovej linky. Samo sa prebral a po prvotnom otrase spádu sa snažil postaviť. Dokonca chcel ísť aj sám domov. Paťo si uvedomoval, že môže byť zranený a že situácia je vážna. Dôsledne dbal na to, aby kamarát dodržiaval pokyny od operátora záchrannej linky, keďže Samo odmietal pomoc. Nakoniec ho presvedčil, aby počkali na príchod leteckej záchrannej služby. Priletela helikoptéra, záchranári Sama ošetrili a vrtuľníkom odviezli do Trenčianskej nemocnice, kde si nakoniec pobudol niekoľko dní. Kto vie, ako by sa to skončilo, keby Paťo stratil duchaprítomnosť a nezachoval sa ako správny kamarát. List napísala magistra Alena Fabianová, učiteľka slovenského jazyka. Skutok vykonal Patrik Estergájoš v školskom roku 2024-2025, žiak 7. triedy základnej školy a materskej školy Jána Smreka, Melčice, Lieskové. David neváhal a zachránil mladú lyžiarku s vážnym zranením. Počas jarných prázdnin sa konal každoročný lyžiarsky výlet s kamarátmi.
Všetci sme sa tešili na lyžovačku v nedalekom lyžiarskom stredisku. Hneď prvé ráno sme sa vybrali na prvú lyžovačku. Po pár zjazdoch sa lyžiarsky terén zhoršil. Vytvorili sa zľadovatené plochy a kopy snehu, takzvané bubny. Stačil jeden nepozorný pohyb a mladá lyžiarka Natália Maďarová, čerstvých 15 rokov, vyletela na jednom bubne, dopadla priamo na ďalší a odtiaľ sa už len nekoordinovane kotúľala snehom a zastavila ju až betónová pätka nešťastne umiestneného a nedostatočne chráneného snežného dela. Dávid Košťanský, 13 rokov, lyžoval priamo za Naty. Keď ju videl padať, zabrzdil pri nej, nereagovala na meno a keď videl krv, zostal duchaprítomný a rovno volal 112. Hneď po ňom zabrzdili ďalšie deti a starší účastníci výletu. Dávidova duchaprítomnosť a chladná hlava zachránila Naty život. Prilba a lyžiarske okuliare boli od krvi, lyže rozlomené. Mala vážne zranenia brušnej dutiny a v kombinácii s vrodenou diagnózou slabej zrážanlivosti krvi záležalo skutočne na každej minúte. Dávid odpovedal zdravotníkom na otázky, kým telefón neprevzala zodpovedná osoba. Naty bola z lyžiarskeho strediska prevezená do nemocnice vrtuľníkom. Aj vďaka Dávidovej správnej reakcii, všímavosti a rozumnému správaniu mohli lekári včas pomôcť a dnes je Naty v poriadku bez zdravotných dôsledkov úrazu. List napísala Jana Balogová, sestra Natálie Maďarovej, kamarátka Dávida Košťanského. Skutok vykonal Dávid Košťanský v školskom roku 2024-2025, toho času žiak 7. triedy, základná škola Československej armády 22 Prešov. Jakub zachránil kamaráta zasiahnutého elektrickým prúdom. Toto je príbeh odhodlania, húževnatosti, sily mladosti, rodičovskej lásky a aj oslava priateľstva. Kamaráti Lukáš a Jakub z obce Borinka si išli zakopať na futbalové ihrisko. Lopta im spadla do potoka. Lukáš po ňu skočil a už nevyšiel. Vo vode ho zasiahol elektrický prúd. Vykríkol, bezvládne spadol do vody a topil sa. Keď Jakub započul kamarátov výkrik, išiel sa pozrieť, čo sa deje. Zbadal ho bezvládneho ležať v potoku tvárou vo vode. Jakub preukázal veľké hrdinstvo a rozvahu. Všimol si čerpadlo ponorené neďaleko Lukášovho tela. Vstúpil do vody a pocítil zásah elektrickým prúdom, ktorý ho našťastie neomráčil tak ako Lukáša. Hneď mu napadlo, že problém je v zlom čerpadle. Vyšiel z vody a za gumenú hadicu vytiahol čerpadlo z vody. Potom vbehol do potoka a svojho kamaráta, vysokého a statného basketbalistu, ktorý bol 187 cm vysoký, začal s námahou ťahať z vody na breh. Breh je v tom mieste strmý. Jakub sa šmýkal, bojoval, tisol Lukáša hore brehom, medzi tým kričal o pomoc. Nakoniec kamaráta, už bledého v bezvedomí s modrými perami, vytiahol na breh a okamžite začal s resuscitáciou. Postupoval správne, ako z príručky prvej pomoci. Umelé dýchanie, masáž srdca. Popri tom ešte kričal o pomoc. Jeho volanie počul sused Rastislav, ktorý zavolal záchrannú zdravotnú službu. Najprv prišla sanitka, potom vrtuľník. Lukáša ešte 30 minút resuscitovali a letecky dopravili do Bratislavy. Lukáš prežil. Samotní záchranári ocenili kvalitné poskytnutie prvej pomoci. Jakub svojmu kamarátovi zachránil život. A aj napriek nasadeniu vlastného života mohli v potoku ležať vedľa seba, veľkému stresu a strachu o priateľa konal pohotovo, neskutočne rozumne a obetavo. Prognóza Lukáša bola veľmi zlá. Hrozila mu demencia, ochrnutie, oslepnutie, doživotná bezvládnosť. V nemocnici ho nevedeli prebrať z umelého spánku. Vyše 3 mesiacov bol v bdelej kóme.
Precitával a naspäť upadal do kómy. Prebudil sa v novembri, ale žiaľ bez krátkodobej pamäti. Nakoniec všetko zázračne dobre dopadlo. Jeho prebudzanie do života a rekonvalescencia je už iný príbeh a krásny a úspešný. Postupne, i keď pomaly, sa Lukášov stav zlepšuje a kamarát Jakub stále stojí pri ňom. My všetci sme nesmierne hrdí na Jakuba. Obdivujeme a ďakujeme mu za jeho veľký hrdinský čin. List napísala magistra Petra Strižková, redaktorka a moderátorka Rádia Slovensko. Skutok vykonal Jakub v školskom roku 2024-2025, žiak 7. triedy, základná škola pri Kríži 11, Bratislava. Anička zachránila život spolužiakovi po páde z kolobežky. Volám sa Anička Kubačáková. Som celkom normálna baba, do obeda v škole a po obede s kamošmi vonku. Alan Jakubík je siedmak a rád vymýšľa somariny, najmä s ostatnými kamošmi z triedy. Všetko by bolo fajn, len keby to ostalo v hraniciach noriem a bezpečnosti. Chalani a kolobežky je momentálny trend. Čím rýchlejšie, tým lepšie. Ako by si neuvedomovali pravidlá a vážnosť hroziaceho nebezpečenstva. Bol ďalší deň v týždni po škole. Alan si zobral kolobežku, ale nedošiel ďaleko. V plnej rýchlosti narazil a preletel cez ňu. Ostal ležať. Videla som, čo sa stalo. Zovrelo mi hrdlo a zatmelo sa mi pred očami. Ako by som to bola ja, kto preletel cez riadenie. Okamžite som konala. Moja myseľ šrotovala, ako podať prvú pomoc. A veľmi mi vtedy pomohol mobilný telefón. Záchranná linka a dispečer na druhej strane ma inštruoval, čo presne mám robiť. Alan strašne kričal a moja bezmocnosť spojená so snahou mu pomôcť sa vo mne miešala ako vitamínový koktejl mojej mamy. Do príchodu záchranárov som bola stále pri Alanovi a robila som presne to, čo mi hovoril cudzí hlas z druhej strany. Našťastie všetko dobre dopadlo. Pre Alana priletela helikoptéra, ktorú si vraj nepamätá. My ostatní ale áno. Celá dedina bola hore nohami. Aj nasledujúce dni v škole sme nehovorili o ničom inom ako o Alanovi, kolobežke a mne. Stala som sa tak trochu hrdinkou. Alan si musel poležať v nemocnici. Nebolo to dobré, ale vďaka lekárom a sestričkám sa pomaly dáva do poriadku. Vďaka Bohu. Na záver svojho príbehu by som len chcela povedať, že človek si začne vážiť každodenné samozrejmosti, bohužiaľ veľakrát až príliš neskoro. Vážme si svoj krehký život a buďme zodpovední nielen voči sebe, ale i okolitému svetu. List zaslala magistra Izabela Chrobáková, pedagogička. Skutok vykonala Anička Kubačáková v školskom roku 2024-2025, žiačka 9. triedy, základná škola a materská škola s taškou 502.